každej chvíli Pána. Túžim vierou kráčať s ním. Berie strach a mne voľnosť dá.
aj keď v púšti sa nachádzam, aj keď kráčam sám v pustinách, zvelebený Pán. Každú milosť, čo mi dávaš, vyspievam rád. Aj keď ma málo popína, ja zavolám, zvelebený buď, Pane náš, zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, požehnané slávne meno. Keď je svet krásny bez tieňa, zvelebený Pán. Zvelebený buď aj do púti, čo ťažká je, aj keď obetu prinášam, zvelebený Pán. Každú milosť, čo mi dávaš, vyspievam rád. Aj keď mama obupína, ja zavolám. Zvelebený buď, Pane náš, zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, požehnané slávne meno máš. Zvelebený buď, Pane náš, zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, požehnané slávne meno máš. Máš právo dať aj vziať, máš právo dať aj vziať. Ja stále spievam rád, si zvelebený Pán. Máš právo dať aj vziať, máš právo dať aj vziať. Ja stále spievam rád, si zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, požehnané slávne meno máš. Zvelebený buď, Pane náš, zvelebený Pán. Tak ako nás, teba chváliť, Pán môj a kráľ. Môj majster, si štít, záchrancom si pokoj môj, všetko, čo a všetko, čo mám, tebe dávam, Pán môj rád. Sám
si Boh môj, celá zem nech vidí, že sláva moc majestáti patrí. Hory pred trónom sa skláňajú a ty sám vládneš slávne. Spievam ti rád, že si Pán môj kráľ. Navždy chcem stáť, teba stále mať rád. Nič nie je viac ako láska, čo dal si nám. Záchrancom si, pokoj môj, všetko, čo viem a všetko, čo mám, tebe dávam, Pán môj. Sám si Boh môj, celá zem nech vidí, že sláva a moc majestáti patrí. Hory pred trónom sa skláňajú a ty sám vládneš slávne. Spievam ti rád, že si Pán moja kráľ. Navždy chcem stáť, teba stále mať rád. Nie je viac ako láska, čo dal si nám. Sám si Boh môj, celá zem nech vidí, že sláva a moc majestáti patrí. Hory pred trónom sa skláňajú a ty sám vládneš slávne. Spievam ti rád, že si Pán moja kráľ. Navždy chcem stáť, teba stále mať rád. Nič nie je viac ako láska, čo dám. Nič nie je viac ako láska, čo nás nám. Nič nie je viac ako láska, čo dal si Prajem vám príjemné nedeľné ráno, milí bratia a sestry. Som veľmi rád, že môžeme byť opäť spolu na našich online bohoslužbách. A teraz po 3 nedele bude nám slúžiť Peter Kucej, je to pastor náš z Apoštolskej cirkvi z Brezna. Som veľmi rád, že bude kázať na sériu Kam smeruješ ty a ja, kam smeruje môj a tvoj život. A chceme ho srdečne privítať na tomto mieste a popriať mu veľa Božieho požehnania a verím, že Božie slovo bude k nám hovoriť cez jeho ústa a cez jeho posolstvo Boh bude konať veľké veci v životoch poslucháčov. Takže prajem aj všetkým požehnané nedeľné ráno a všetkých vás pozdravujem aj z tohto miesta. Som rád, že môžem byť tu. A ja by som chcel na začiatok, predtým ako pôjdem k Božiemu slovu, chcel by som sa modliť a potom budeme čítať Božie slovo. Pane, ďakujeme ti za to, že môžeme byť na tomto mieste. Pane, ďakujeme ti za to, že ty si dobrý Boh.
Pane, ďakujeme ti za tvoje slovo, ktoré máš pripravené pre nás aj dnes, Pane. A ďakujeme ti za to, že tvoje slovo nie je len nejaká obyčajná kniha, ale je to živé slovo, ktoré sa dotýka ľudských srdc a mení ich, Pane. Pane, ja sa modlím, aby aj toto slovo zasahovalo každé jedno ľudské srdce a aby ty si bol oslávený. Vkladáme to všetko do tvojich rúk, Pane. Amen. Ja by som chcel, ako brat Cyril hovoril, chcel by som hovoriť o tom v niekoľkých kázniach, o tom, že kam smerujeme. Kam smeruješ? Kde je tvoja cieľová stanica? A môj ten hlavný text, z ktorého chcem čerpať niekoľko nediel a hovoriť o tom, nachádzame v Evanjeliu podľa Lukáša v 16. kapitole od 9. verša po 31. verš. A tam je napísané. Bol bohatý človek, obliekal sa do šarlátu a jemného ľanu a hodoval každý deň skvostne. A bol akýsi chudobný muž menom Lazar, ktorý ležiaval pred jeho bránou vredovitý a žiadal si nasýtiť sa odpadkami z bohačovho stola. Ale nikto mu ich nedal. Len čo psi prichádzali a lízali mu vredy. Ten chudák umrel a anjeli ho zaniesli do lona Abrahamovho. Umrel aj boháč a pochovali ho. Potom v mukách podsvetia pozdvihol oči a zďaleka uzrel Abraháma a v jeho lone Lazára. Zvolal, otec Abraham, zmiluj sa nado mnou. A pošli Lazára, aby si koniec prsta omočil vo vode a ovlažil mi jazyk, lebo sa veľmi trápim v tomto plameni. Ale Abraham mu odpovedal, synu, rozpomeň sa, že si ty svoje dobré veci vzal zaživa a podobne Lazar zlé. Teraz tento sa tu teší a ty sa trápiš. Okrem toho medzi nami a vami je veľká priepasť, aby tí, čo odtiaľto chcú prísť k vám, nemohli, ani odtiaľ nedostali sa k nám. Na to povedal boháč, prosím ťa teda, oče, pošli ho do domu môjho otca. Mám totiž 5 bratov, nech im svedčí o tých veciach, aby neprišli aj oni na toto miesto múk. Abrahamu povedal, majú Mojžiša a prorokov, nech ich poslúchajú. On však odvetil, nie otec Abraham, ale keby niekto z mŕtvych išiel k ním, kajali by sa. Odpovedal mu, keď Mojžiša a prorokov neposlúchajú a nedajú sa presvedčiť, ani keby niekto z mŕtvych stal. Toľko z Božieho slova. Predtým, ako prejdem k samotnému textu, chcel by som povedať k tomuto jedno také svedectvo. Raz u nás doma bol švagor, ktorý nám pomáha na našom dome. A švagor, on je veriaci kresťan, sa ma pýtal, čo si myslím o tomto slove, ako to vnímam. A tak som hovoril nejaké veci a v tom čase aj jedno dievča bolo u nás, dcéra, ktorá sa s ňou hrá, a ona to tak nejak začula, keď sme sa o tom rozprávali a začula také niečo, keď sme hovorili o nebi, o pekle a potom som zistil, neskôr sme zistili to, že nejakým spôsobom ju to tak vyľakalo. A pýtala sa, že čo, keď sa rozprávala aj s našou dcérou, a ona povedala, že ona sa bojí, že sa nedostane do neba. A naša dcera jej hovorila o tom, že keď bude hľadať pána Ježiša, a povedala jej, že keď bude robiť tie základné veci, ktoré má, tak sa dostane do neba. A to svedectvo skončilo tak, že toto dievča sa modlilo modlitbu prijatia, prijala pána Ježiša Krista. A moja manželka teda sa s ňou modlila túto modlitbu. A poďme k tomuto textu. A chcel by som teda hovoriť o tejto situácii, ktorá tu je. A keby sme sa pozreli na Božie slovo, keby sme sa pozreli teda na Evanjelium Lukáša a pozreli by sme sa na niekoľko kapitol dozadu, tak vidíme tu, že Ježiš tu hovorí rôzne podobenstva. A aj táto situácia, keď si zoberieme niektoré preklady Biblie, je označená ako podobenstvo o boháčovi a chudobnom Lazarovi. Viacerí, ktorí rozoberajú tento text a kážu naň, tak hovoria, že toto nie je podobenstvo. Pretože napríklad je tu spomenuté konkrétne meno Lázar. A v jednom komentári sa píše k podobenstvu toto. Podobenstvo je založené na skutočných veciach a činnostiach nášho sveta.
ako napríklad pšenica, kúkoľ, ovce, lampy a tak ďalej, ktoré sa potom používajú k prirovnaniu k vyššej skutočnosti. Ale nebo a peklo, kam Lazar a boháč šli, nie sú obrazy vyššej skutočnosti, oni sami o sebe sú tou najvyššou skutočnosťou. Čiže táto situácia, z tohto vidíme, že toto teda nejde tu o podobenstvo. A keď by sme sa pozreli na tento text a keď nad ním rozmýšľame, tak je tu veľa, veľa takých tém a veľa, veľa vecí, o ktorých by sme mohli hovoriť. Napríklad mohli by sme hovoriť o bohatstve a chudobe, mohli by sme hovoriť o nemoci a chorobe, o smrti, o anieloch, o duchovných bytostiach, teda o duchovnom svete. Mohli by sme hovoriť o nebe a pekle, o priepasti, o rodine. Sú tu spomenuté mená ako Abraham, Mojžiš, proroci. Mohli by sme teda hovoriť niečo o starom zákone, o Božom slove. Mohli by sme hovoriť o zmrtvých staní. A ja by som chcel možno niektorých týchto vecí sa dotknúť, ktoré som tu spomenul, ale ako som na začiatku povedal, moja hlavná téma je, a na ktorú sa chcem zamerať aj v týchto niekoľkých kázniach, je, kam smeruješ? Kde je tvoja cieľová stanica? A tým chcem povedať, že vlastne chcem hovoriť o tom, že čo sa stane, keď človek zomrie. Kam môže ísť? A sú na to rôzne pohľady. Aj vzhľadom na to, že aké náboženstvo ľudia vyznávajú. Aj vzhľadom na to, že či tí ľudia sú ateisti alebo sú kresťania. Hej. Sú ľudia, ktorí sa tým nejako nezaoberajú, neriešia to. A povedia, že oni neveria v nejaký posmrtný život. Oni neveria v peklo či nebo. Proste jednoducho zomrú, telo sa rozpadne a koniec. Ale my, keď máme o tomto hovoriť, tak musíme sa na to pozerať z pohľadu Božieho slova. Čo hovorí na to Božie slovo? Čo sa stane s človekom, keď zomrie? A ak čítame správne Božie slovo a správne mu rozumieme, vidíme, aj na základe tejto situácie vidíme, že sú tu len dve možnosti, kam človek môže ísť, keď skončí túto životnú púť. A je to buď nebo, alebo peklo. Neexistuje žiadna nejaká stredná cesta. Hej. A o tom Biblia, Božie slovo, nič nehovorí. Sú len dve možnosti, kam človek môže ísť, keď zomrie. A toto vidíme aj tu, v tomto príbehu o boháčovi a Lazarovi. A o tom, o realite neba a pekla by som chcel hovoriť možno na budúce viacej, ale dneska chcem sa pozrieť trošku na iné veci. A 19. a 20. verš, znovu prečítam, bol bohatý človek, obliekal sa do šarlátu a jemného ľanu a hodoval každý deň skvosne. A bol akýsi chudobný muž menom Lazar, ktorý ležiaval pred jeho bránou vredovitý. Vidíme tu dvoch ľudí. Máme tu bohatého človeka, a nevieme o ňom nič, nepoznáme jeho meno. Nevieme ani to, že odkiaľ, ako sa dostal k tomu bohatstvu. Čo robil, aby zbohatol. A možno to zdedil. Možno bol dobrý obchodník. A možno mal nejaký vznešený pôvod. Nevieme, Biblia o tom nič nehovorí. Vieme toľko, že bol bohatý, pretože sa obliekal do šarlátu a jemného ľanu a každý deň hodoval. Užíval si svoje bohatstvo. Hej. Na druhej strane máme tu Lazara, ktorý nielenže bol chudobný, ale bol chorý. Biblia hovorí, že bol vredovitý, mal vredy po tele. A ako by to nestačilo, že bol žobrak. Ešte aj toto, že mal takéto zdravotné komplikácie. Keď by sme sa pozreli na týchto dvoch mužov zo židovského pohľadu, tak Židia vlastne videli bohatých ľudí takým spôsobom, že tu, keďže sú bohatí, je to niečo, že ich Boh žehná. Je tu Božie požehnanie. A pre farizejov napríklad to bol aj dôkaz, že tento človek je spravodlivý. Na druhej strane, ak bol niekto chudobný, ako teda tento žobrák, tak v tom videli Židia prekliatie. Hej, že tento človek je prekliatý. Keď sa pozrieme na Božie slovo, vidíme tu bohatých ľudí. Vidíme, áno, je pravda, že títo bohatí ľudia sú preto bohatí, pretože ich Boh požehnal.
A Boh im napríklad požehnal úrodu, požehnal im zvieratá, ktoré sa množili a tieto zvieratá napríklad neboli choré. Hej. Keď sa Hospodin zjavil Šalamúnovi, povedal mu, aby si žiadal niečo od neho. Prvá kniha kráľov, 3. kapitola, 9. verš hovorí, ako reagoval Šalamún. Daj svojmu sluhovi poslušné srdce, aby spravoval tvoj ľud, aby mohol rozoznávať dobré od zlého, veď kto bude môcť spravovať tento tvoj mohutný ľud. Vidíme teda, že Šalamún si nežiada ani bohatstvo, ani slávu, ale žiada si múdrosť. Verše 10 až 14 ďalej hovoria. Pánovi sa zapáčilo, že si Šalamún žiadal toto. Vtedy mu Boh riekol, pretože si si žiadal toto a nežiadal si si ani dlhý život, ani bohatstvo, ani životy svojich nepriateľov, ale si si žiadal schopnosť porozumieť a posluchnúť právo, hľa učiním podľa tvojej žiadosti. Dávam ti múdre a chápavé srdce, takže tebe rovného nebolo ani pred tebou, ani po tebe, nepovstane taký, ako si ty. Dám ti aj to, čo si si nežiadal, bohatstvo i slávu. Takže zo všetkých tvojich čias nebude ti medzi kráľmi nikto rovný. A ak budeš chodiť po mojich cestách, teda budeš zachovávať moje ustanovenia a príkazy, ako chodieval tvoj otec Dávid, predložím aj tvoje dni. Boh bol ten, ktorý požehnal Šalamúna bohatstvom aj slávou. A dokonca čítame tu a vidíme tu, že mu zasľúbil aj predĺženie života. Ak bude poslušný. Ale vidíme, keď poznáme život Šalamúna, vidíme, že Šalamún nebol celkom oddaný Hospodinovi. Oddal sa modlárstvu. A môžeme čítať o tom, že mal mnoho žien. A medzi týmito ženami boli aj ženy, ktoré neboli z izraelského národa. Hej. A tieto ženy uctievali iných bohov. A tak zviedli Šalamúnovo srdce, že dal vybudovať chrámy a miesta, kde mohli uctievať týchto bohov. A Šalamún zomrel, keď mal 80 rokov. A je možné, že keby naozaj bol oddaný Bohu, bol poslušný Bohu úplne, tak by mohol žiť aj viacej. Ale vieme, že porušoval takto Božie prikázanie a dôsledkom toho napríklad došlo k tomu, že bolo rozdelené. Izrael bol rozdelený na dve kráľovstva. Problémom tu nie je ani bohatstvo. Problémom nie je v tom, že človek je bohatý. Ale vec je taká, že ako my naložíme s tým, čo nám Boh zveril. Hej. Ako my budeme jednať s tým, čím nás Boh požehnal. Hej. Otázka je, že či sa nestane to, že láska k peniazom nás nepohltí tak, že nás to odvedie od Boha a nakoniec sa môžeme dostať do pekla, tak ako to vidíme pri tomto boháčovi. Do večného trápenia. Poznáme určite tú situáciu, kedy bohatý mládenec sa stretáva s pánom Ježišom, vidíme, ako sa rozprávajú a vidíme toho bohatého mládenca, ktorý hovorí o tom, že áno, že on je ten, ktorý zachovával všetky tie prikázania, hej, keď pán Ježiš sa ho pýta na tieto veci. Ale bol tu problém, že mal problém vzdať sa bohatstva. A pravda je taká, že za to si večný život nekúpi. Môže byť akokoľvek bohatý. Pán Ježiš mu povedal v Matúšovi 19:23-24, čítame, na to riekol Ježiš svojim učeníkom, veru vám hovorím, že bohatý ťažko vôjde do nebeského kráľovstva. A nad to vám hovorím, ľahšie je ťave prejsť uchom ihly, ako bohatému vojsť do kráľovstva nebeského. A bývalý prezident Andrej Kiska napísal jednu knihu. A je to kniha, kde píše zo svojho života nejaké také veci, ktoré zažil a o tom, ako vyrastal, o tom, čím prešiel, o tom, ako sa dostal k podnikaniu. A táto kniha sa volá Cesta manažera z pekla alebo Ako robiť charitu úspešne a so srdcom. A sú tu také zaujímavé niektoré tie myšlienky a chcel by som niektoré tie jeho myšlienky, niektoré veci, ktoré on hovorí, chcel by som tu teraz aj citovať. A dokonca sú tu aj veci, kedy sa zamýšľa o pekle. A hovorí
v súvislosti s bohatstvom toto. Aj v Biblii som nakoniec našiel podporu a zistil som, že Boh chce, aby sme žili v hojnosti, nie v chudobe. Na nás, úspešnejších, Biblia takisto nie je až taká kritická. Píše sa v nej, pamätaj na Boha, lebo On ti dáva schopnosť získať bohatstvo. 5. Mojžišova, 8. kapitola, 18. verš. A asi najkrajšie to vyjadruje dánske príslovie, čím si dnes, to je Boží dar tebe. A to, čo dnes robíš, to je tvoja voľba a tvoj dar Bohu. Tu chcem teraz povedať aj k tomu toľko, že to neznamená, že teraz, že každý človek má byť bohatý, alebo každý človek má byť zdravý, ako to napríklad hlása učenie prosperity. A musíme sa ale na toto pozrieť, Andrej Kiska tu cituje Božie slovo, ale musíme sa na toto slovo pozrieť v celom kontexte. Pozrieť sa na celú tú 8. kapitolu 5. knihy Mojžišovej, a kde áno, Boh je ten, ktorý nás žehná, ktorý nás môže požehnať, ktorý nám môže dať toho veľa, ale musíme tu vnímať aj to, že toto, čo on nám dáva, to nie je len preto, aby my sme si užívali, ale aby sme tie veci posúvali ďalej. Aby sme žehnali tých, ktorí potrebujú našu pomoc. Hej. V tejto kapitole, v 5. knihe Mojžišovej sa píše o tom, čo už Andrej Kiska nespomína, že je dôležité, aby sme poslúchali Boha a jeho prikázania. Hej. A ešte spomeniem ešte jednu vec, ktorú on tu hovorí zo svojej skúsenosti a z toho svojho života, podnikania a tak ďalej. A tu hovorí o tom, že a poukazuje to na to, aké je dôležité, že nemyslieť len na seba, ale aj na druhých. A hovorí tu toto. Naozaj pri tvorbe našich produktov a obchodných plánov pozeráme na skutočnú potrebu zákazníka a až potom na zisk. Zo svojej podnikateľskej praxe poznám stovky prípadov od bank cez mobilných operátorov až po maloobchodných, že to tak nie je. Jedným z posledných prípadov je finančná kríza. Nebolo to naplňanie potrieb zákazníkov, čo motivovalo investičných bankárov, aby sa správali tak, ako sa správali. Bola to vidina ziskov a za nimi skrytých vysokých bonusov. Tie ich viedli k hrám, ktoré spôsobili také obrovské škody. Počas svojho manažovania som uvádzal do praxe desiatky biznisových produktov, od logistických po finančné. Dlhodobo úspešné a stabilné boli len tie, kde sme našli a naplnili potreby ľudí. A zisk za každým prišiel. Opačné poradie bolo skoro vždy odsúdené na úspech. Možno môžeme s týmto súhlasiť, že áno, že to, čo nám Boh dáva, to nie je len pre nás, ale my máme byť tí, ktorí to posúvame ďalej, my máme byť tí, ktorí pomáhame aj tí, ktorí to potrebujú. 21. verš, keď sa vrátime späť k textu, tam ďalej hovorí. A žiadal si nasýtiť sa odpadkami z toho, čo padalo zo stola, alebo omrvin, ktoré padali zo stola, hovoria iné preklady, z bohačovo stola, ale nikto mu ich nedal, len čo psi prichádzali a lízali mu vredy. Lázar chcel len tie omrvinky, ale čítame tu, že ani tie omrvinky mu nikto nedal. Otázka je znovu, že nie je o tom, že či sme bohatí alebo nie. Ale otázka je tu, alebo také zamyslenie nad tým je tu, že keď rozmýšľame nad sebou, sme naozaj dobrými správcami. Sme dobrými správcami toho, čo nám Boh zveril, čo nám Boh dáva. Posúvame to ďalej. Jedna vec, samozrejme, je pomôcť ľuďom, ale druhá vec je takisto, že my ako veriaci, ako kresťania dávame na Božie dielo. A jeden kazateľ hovorí o tom, že áno, že on pozná len veľmi málo bohatých, ktorí sú štedrí so svojimi financiami pri Božom diele. Sú takí, ktorí proste nedávajú len omrvinky. Ale sú mnohí bohatí, ktorí hovoria, že sú spasení. Ten kazateľ hovorí, že on to nerieši. A Bohu dávajú len omrvinky. A ktorí si môžu mysleť a povedať si, nerobím niečo úžasné pre Boha. Hej. Tento kazateľ sa rozprával s jedným bohatým mužom, ktorý strátil raz v jednom obchode 2 milióny dolárov. A keď sa ho na to opýtal, len on pokrčil plecami a povedal, proste som to len odpísal. Za 10 až 15 rokov toľko do cirkvi
ani nedal a pritom sa vystatoval, ako podporuje cirkev. Otázka aj na nás je, aký sme v dávaní. Dávame Bohu naozaj hojne, alebo dávame Bohu len omorvinky? Robíme všetko, čo môžeme robiť? Hej. A mám tu viacero príkladov a chcem ich ešte spomenúť v tejto veci. A muž menom Stanley Tom previedol 51% akcií svojej spoločnosti Bohu. Svoju firmu začal s $37. Keď odozdával zo svojho biznisu Bohu ročné príjmy, boli menej než $200,000. Stanley ale vedel, že Boh požená jeho podnikanie a chcel si uctiť Boha z toho, čo dostane, aby odišlo. Stanley sa ale cítil usvedčený, že drží pre seba 49%. Potom, ako si prečítal o obchodníkovi, ktorý predal všetko, aby získal drahocenú perlu, učinil rozhodnutie zbaviť sa všetkých podielov. Povedal, človek môže jesť len jedno jedlo naraz, nosiť naraz len jedno oblečenie, šoférovať len jedno auto a naraz v jednom čase. To všetko mám, nie je toho dosť? Takže 15. januára 1955 každý podiel z akcie bol prevedený Bohu a Stanley sa stal plateným zamestnancom svojej firmy, ktorú spustil. Predtým, ako Stanley skončil, dal viac než $120 miliónov na Kristovú vec. Toto je len jeden z príkladov, kde vidíme naozaj štedré dávanie. Kde vidíme to, že títo ľudia nedávali len omrvinky. To ale neznamená teraz, že aj my máme byť takí, že každý má byť teraz taký, že teraz pôjdeme a predáme všetko a dáme to na Božie dielo. Pokiaľ samozrejme Boh nás k tomu nevedie. Ale hovorí nám to o tom, že máme byť tí, ktorí jednak máme byť teda štedrí, jednak máme byť naozaj tými dobrými správcami. A zvlášť, keď máme hojne a môžeme dávať štedro na Božie dielo a samozrejme posúvať to ďalej a pomáhať tým, ktorí to potrebujú. A nechcem o tomto veľa hovoriť, pretože to je jedna ďalšia téma, čo sa týka dávania, ale chcem povedať naozaj, keď aj dávame, buďme múdri. Teraz vidíme, zvlášť aj v tejto situácii, vidíme všelijaké prichádzajú žiadosti, že podporte toto, podporte tamto a tak ďalej. A potrebujeme byť naozaj múdri, kde dáme. A možno by sa teraz niekto povedal, hej, ale ty tu hovoríš o financiách, však pozri sa, aká je doba, že za chvíľu tu môže byť finančná kríza, môže padnúť ekonomika. Poviem ešte jeden príklad k tomuto. Jeden pastor v Toronte v Kanade rozpráva, že v dobe svetovej krízy prichádzali denne ľudia do zborovej kancelárie, aby žiadali o finančnú pomoc. Tento pastor sa rozhodol, že sa každého opýta, či mal vo zvyku dávať desiatky. Zistil, že ani jeden z nich nedával. Nakoniec došiel tento pastor k záveru, že v dobách núdze sa Boh dokáže postarať o tých, ktorí ho verne uctievali svojimi desiatkami. Boh je ten, ktorý sa stará o svoje dielo, o svoje deti. A Božie slovo hovorí, že my máme byť tí, ktorí máme odovzdať Bohu všetko. Všetky svoje starosti, všetky svoje obavy máme uvaliť na Neho. A predčerom som volal s jednou rodinou, ktorá začala k nám chodiť do spoločenstva. A sú to Rómovia, ktorí, viete, ako je to, čo sa týka práce pri Rómov, že a nie vždy je to jednoduché vzhľadom na to, že sú Rómovia, ale títo Rómovia Boh ich žehná. Naozaj napriek tomu pracujú pre jedného človeka, ktorý prepustil nejakých ľudí preto, pretože nebol s nimi spokojný, ale je spokojný s týmito ľuďmi. A tu vidíme naozaj také svedectvo toho, že Boh je ten, ktorý sa stará, ktorý žehná. A takže naozaj nás pozbudzujem, aby sme boli tí, ktorí nedávame len omrvinky, ktorí sme štedri v dávaní a ktorí sme dobrými správcami. Poďme ďalej k textu, čo sa tam ďalej hovorí. 22. a 23. verš. Ten chudák umrel a anjeli ho zaniesli do lona Abrahamovho. Umrel aj boháč a pochovali ho. Potom v mukách podsvetia pozdvihol oči a zďaleka uzrel Abraháma a v jeho lone Lazára. Boháč aj Lazar zomreli. Boháčovi nepomohlo to, že bol bohatý.
Hej, mohol mať peňazí, bohatstva, koľko chcel. Hej, prišiel čas, kedy zomrel. Nemohol žiť večne na tejto zemi. Hej. Môžeš byť akokoľvek vysoko. Môžeš byť politikom, môžeš byť doktorom, môžeš byť bohatým, vysoko postaveným človekom. Stále si človek, a ktorý stárne. A aj keď tu vidíme všelijaké snahy o predlženie života, príde čas, kedy ľudia zomrú. Kedy zomrieš, kedy človek zomrie. Tvoje postavenie ti nepomôže ani v tom, že pôjdeš do neba. Hej. Vidíme aj teraz v tejto situácii, že počas tejto pandémie, že smrť si nevyberá, že zomrie len tento, alebo zomrie hej, tamto, ten človek. Hej. Zomierajú doktori, zomierajú slávni ľudia. Hej. Musíme povedať, že áno, smrť je istá. Hej. Ale vieme, keď študujeme a čítame Božie slovo, že nie je tu len tá fyzická smrť, ale Božie slovo hovorí a vidíme tu, že je tu aj duchovná smrť. A to je odlúčenie od Boha. A vieme, že táto smrť prišla ako dôsledok hriechu. A o tom chcem hovoriť viacej, chcem to viacej rozoberať. A Božie slovo hovorí aj o tom, že koľko sa môžeme dožiť. Žalm 90:10, poznáme tie verše, sú nám známe. Čas nášho života je 70, pri dobrej sile 80 rokov. Prvá Mojžišova 6:3 hovorí, vtedy riekol Hospodin, môj duch nebude prebývať človeku na veky, lebo on je len telo a žiť bude 120 rokov. Príde čas, kedy zomrieme, naše telo sa rozpadne, ale to nie je len o tom, že máme telo, ale máme aj ducha, máme aj dušu. A dôležitejšia otázka je potom to, že kde strávime večnosť, kde stráviš večnosť, keď zomrieš. Hej. Pretože keď by sme porovnali tú večnosť a s tým, čo tu strávime, tak ten náš život, to je neporovnateľné tu na zemi. Hej. Niekto povedal, že život je ako keď poštár sa zastaví, donesie poštu a stojí pri dverách, je tam a potom odíde. Hej. Biblia hovorí v Jakubovi 4. kapitole, 14. verši, veď neviete, čo bude zajtra s vašim životom. Ste para, ktorá sa nakrátko ukáže a potom zmizne. Preto je dôležité, a aj to, že keď sme tu na zemi, keď tu žijeme, ako stráviš tento život? Ako strávime tento život? Ako ho využijeme? Či naozaj ho využijeme kvalitne, alebo ho premrháme? Hej. Či ho prežijeme zmysluplne, či ho prežijeme tak, ako to Boh od nás chce? Hej. A aj keď je pravda, že áno, do sveta vstúpil hriech, a ten hriech spôsobil to, že človek bol oddelený od Boha. Vidíme tu aj ďalšie dôsledky hriechu. Úžasné na tom je, že Boh je ten, ktorý nám dáva šancu. Boh je ten, ktorý dáva možnosť človeku, aby sa k nemu obrátil, aby sa k nemu navrátil a bol s ním zmierený. A to je skrze obeť Pána Ježiša Krista, ktorý zomrel za naše hriechy, ktorý zomrel za tvoje hriechy, aby my sme mohli mať večný život v nebi. Aby sme nemuseli skončiť ako ten boháč. A to, čo potrebujeme urobiť, je to, že stačí, keď k nemu prídeme a pozveme ho do svojho života a urobíme ho svojim pánom a spasiteľom. A ja by som chcel by som vás pozbudiť k tomu, tí, ktorí aj počúvate toto slovo, ktorí pozeráte, a ak ste toto ešte neurobili, ak nepoznáte ešte osobne Pána Ježiša Krista, tak chcel by som sa modliť. A môžete za mnou opakovať tieto slova. A toto je spôsob, kedy môžete odozdať svoj život Bohu. Kedy môžete odozdať svoj život Pánovi Ježišovi Kristovi. Takže budem sa teraz modliť. Páne Ježišu, ľutujem všetky zlé veci, ktoré som vo svojom živote urobil. Prosím, odpusti mi. Teraz sa odvraciam od všetkého, o čom viem, že je nesprávne. Ďakujem, že si za mňa zomrel na kríži, aby mi mohlo byť odpustené.
a aby som mohol byť slobodný. Ďakujeme, že mi ponúkaš odpustenie a dar tvojho ducha. Teraz prijímam tento dar. Prosím, vstup do môjho života skrze tvojho ducha svätého a buď so mnou na veky. Ďakujem ti, Pane Ježišu. Amen. A chcel by som sa ešte modliť úplne na záver aj za tých, za teba, brat, sestra, za tých, ktorí možno, že ten život ste nežili tak, si nežil tak zmysluplne, nežil si tak, ako sa to páči Bohu a možno ten čas si premrhal, možno si ho nevykupoval. A chcem sa modliť, aj teraz sa môžeme spolu modliť v tejto modlitbe, aby ti Boh pomohol žiť naozaj tak, ako sa to jemu páči, podľa jeho vôle, podľa jeho zámerov. Páne, ďakujem ti, Bože, aj za tento čas. Ďakujem ti za toto slovo. Ďakujem ti, Bože, že tvoje slovo k nám hovorí, že je živé, že je mocné, že premenia ľudské životy. Páne, ja ti ďakujem za každého jedného aj teraz, kto to pozerá, kto to počúva, Bože, toto slovo, aby ty si sa ho dotkol, Pane. A ja sa modlím, Bože, aby ty si pomohol každému jednému, ktorý si uvedomuje, že áno, že mal by som žiť ináč. Že mal by som vykupovať ten čas, ktorý mi Boh dal. A ja sa modlím, aby ty si pomohol každému jednému. Aj v tomto, keď sú tu nejaké zápasy, Pane. A aby naozaj každý jeden človek mohol žiť tak, ako sa to tebe páči, Pane. A aby ty si mohol byť oslávený. Pane, dávam to do tvojich rúk a nech sa deje tvoja vôľa, tvoje zámery, Pane. Nech sme tí, ktorí ťa hľadáme viac a viac. V tvojom mene. Amen. Amen. Vďaka Bohu za kázané slovo, ktoré sme mohli počuť aj od pastora Petra Kruceja z Brezna. Som veľmi vďačný, že nám priniesol Božie slovo, ktoré mení ľudské životy, ktoré prináša nádej, ktoré prináša víťazstvo, ktoré prináša slobodu od každého hriechu, od každého poviazania do životov ľudí, ktorí sa mu otvoria. Chcem vás poprosiť, ak by ste chceli napísať Petrovi, ľudia z okolia Brezna, kľudne môžete mu napísať, tuto je jeho mailová adresa, ktorú budete môcť vidieť. Takisto je moja mailová adresa pre všetkých ľudí, ktorí sú z okolia Zvolená a z tohto okolia budú chcieť mi napísať, kľudne môžete napísať svedectva, modlitevné potreby. A takisto sme vďační Bohu, že aj keď nemáme naše spoločné bohoslužby, ale sú ľudia, ktorí chcú podporiť Božú prácu, Božie dielo, aj finančne, tak budete môcť vidieť číslo účtu Apoštolskej cirkvi vo Zvolene a takisto Apoštolskej cirkvi v Brezne. A ktorý budete chcieť môcť a chcete prispieť dobrovoľne na našu prácu, na našu činnosť a chod cirkevných zborov, tak budete môcť vidieť tieto čísla účtov a môžete slobodne prispieť. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a nech vás Boh všetkých požehná.